Akože sa akcia ruší? Veď sme sa včera predsa dohodli. A odkiaľ som mala vedieť, že mi všetkých ľudí odvolajú hasiť požiar? A ty prečo nedvíhaš mobil? Volala som ti 100-krát, aj mladá. Ale ja som ti predsa hovorila, že robotu nevybavujem cez telefón. Ty si ani nevieš predstaviť, ako sa mi teraz komplikuje situácia. Ja ten tovar musím odovzdať ešte dnes, tak či onak. Dobre. Môžem vašu trasu využiť aspoň teraz? Môžeš. A tebe to kto prepašuje? Ja neviem. Niečo vymyslím. Musím. Nepoznáte ešte niekoho? Možno by sme mohli my. Kto my? Ja, moje sestry, ostatné ženy. Čiže čisto ženský tím? Tak na to zabudni. Babi, prosím, nezhadzuj to hneď. Povedala som nie, tak nie, Petra. Mohli by ste, prosím vás, vy dve na chvíľku odísť. Potrebujem sa so Zorkou porozprávať. Ja už sa nemám o čom baviť. No choďte, choďte, potrebujem s ňou preberať niečo súkromné. Čo sa ti stalo? Prečo rušíš akciu? Ja naše ženy pašovať nepošlem. V žiadnom prípade. Ale prečo? Čo sa ti stalo? Už si zabudla, ako sme my dve prevláčali tovar cez hranice. Dobre, ale vtedy to nešlo inak. A teraz to ide? Naše ženy do akcie nepôjdu a hotovo. Dobre, ako chceš. Ale ak sa banda z Vasilkova dozvie, že si vymekla, tak nám preberú všetky trasy aj robotu. A čo myslíš? Za kým pôjde teraz Nina, keď ju odmietneš?